Kým sa dostaneme k tej druhej časti, ktorá vyšla v roku 94, budeme sa venovať starším nahrávkam. Spomínaná kompilácia mapovala tvorbu hudobníkov, ktorí zväčša vydávali svoje nahrávky u firmy Warp, a keďže dobré veci produkovali aj skupiny zastúpené inými firmami, dnes si vypočujeme interpretov aj z labelov Nova Mute, GPR, Evolution alebo Jumpin' and Pumpin'. Práve posledne menovaná firma bola začiatkom 90. rokov známa skôr svojou techno-raveovou produkciou, až kým jej imič nenaštrbili dvaja páni, Brian Dogans a Gary Cobain, tvoriaci duo Future Sound of London. Stalo sa to v roku 1991, keď prerazili klubovým hitom Papua New Guinea, a táto skladba sa nachádza aj na albume Accelerator, ktorý im vyšiel o rok neskôr. Vokál v tejto skladbe tvorí majstrovský spracovaný sample hlasu Lizzy Gerard's Dead Can Dance. V roku 1992 skladbu Papua New Guinea remixovali aj Andy Wetherell zo Sabres of Paradise alebo Graham Macy či Hamish McDonald. My si však zahráme verziu, ktorá sa najviac približuje k ambientu, a je názov je Papua New Guinea Dumb Child of Q Mix. Tu majú na svedomí samotný Future Sound of London.
Po Future Sound of London ste počuli skladbu La Esperanza nemeckého DJ a hudobníka Svena Veta, konkrétne albumovú verziu, ktorá sa nachádza na CD-čku Accident in Paradise. Ďalej budeme pokračovať nemenej slávnymi ambientnými zoskupeniami. Ako prvých si pustíme Cybers of Paradise a ich skladbu Clock Factory, pochádzajúcu z debutového albumu Cybersonic z roku 93. Clock Factory je rozsiahla ambientná kompozícia, ktorú sme vám pre jej dĺžku, má skoro 15 minút, nestihli pustiť ani v profile Cybers of Paradise, ktorý sme odvysielali minulý rok, konkrétne asi pred 4 mesiacmi. Po prvom albume Cybers of Paradise jednou skladbou pripomenieme aj prvý radový album Black Dog, Temple of Transparent Balls. Pôvodné trio Downey, Handley, Turner sa síce rozpadlo, ale dnes sa dvaja z nich objavujú pod názvom Plate a v súčasnosti produkujú veľmi masívne. Spomeňme z tých komerčne úspešnejších vecí aspoň speváčku Nicolette. A ako tretiu skladbu v poradí budete počuť taktiež jednu z prvých nahrávok od pánov Toma Middletona a Marka Pritcharda, ktorí majú skoro toľko pseudonymov ako FX Twin, napríklad Link, Reload, Global Communication, The Jedi Knights a podobne, a pod ktoré sa podpisujú niekedy každý zvlášť, ale v rokoch 90 až 93 pracovali väčšinou spoločne. Ich skladba z vydavateľstva Evolution má názov Archetype Arcadian, takže najprv Cybers of Paradise, potom Black Dog a napokon Link.